Čo pre vás znamenal Paľko? Asi veľmi jednoduchá otázka, ale veľmi náročné na ňu odpovedať asi. No, Paľo bol v prvom rade veľký pohodiak. Bol veľmi rovný človek, čo si myslím, že oceňoval každý. A naozaj bol taký prosto zlatý chalanisko, ktorý keď prišiel, tak to bola radosť, keď prišiel. Naozaj, on prišiel, začal sa škrabať, cigaretka v puse alebo v prstoch a už nám hneď rozprával, na čo tie zážitky, na čom robí a kde už je a predstav si toto. Skvelý chalan, skvelý chalan. Pre mňa to bol v prvom rade priateľ, ako naozaj blízky priateľ, dokonca keď som ešte žil v Košiciach a niečo som riešil v Bratislave, tak som pravidelne u neho býval, keď bolo na východe, bol u mňa, že my sme si boli veľmi blízki. A potom to bol aj kolega, ktorý je pre slovenskú žurnalistiku veľmi ťažko nahraditeľný. Ono v podstate, mali ste okrem tohto spoločné s ním aj to, že v podstate ste obaja odhalovali také tie problémy, ktoré sú v spoločnosti a nejaké také tie kriminálne záležitosti. Takže sami viete posúdiť, že je to veľmi náročná a nebezpečná práca teda. Jasné, nejaké rizika v tom povolaní sú, ale vlastne nikto z nás si nepripúšťa, že by sa mu mohlo stať niečo zle. A už vôbec nie, že by ho mohli zabiť. Veľmi dlho sme ani neverili tomu, že by na Slovensku mohli zavraždiť novinára. Vlastne až vražda Jána Kuciaka a Martiny bola taká, že nám otvorila oči, ale už predtým sme si začínali uvedomovať, že asi ani ten Paľo nedopadol úplne dobre. A teraz sa začínajú množiť indície, ktoré teda poukazujú jednoznačne na to, že ho zavraždili. Áno, v podstate to bola pomerne ťažká doba, tie 90. roky, pretože sme neboli na nič z toho, čo sa dialo, zvyknutí zo spoločnosti predtým. A myslím si, že tak nejak sa všetci sme sa nejak ťažko učili tej demokracii a dnes tu vidíme tie výsledky. Ale ja stále pevne verím, že takéto prípady sa už nebudú opakovať. Verím tomu, že to najhoršie sa stalo a že aj novinári by mali viac držať spolu a byť spolupatriční, keď pracujú a hľadajú pravdu. A možno len nevnímať sa ako konkurenciu. No, v takýchto prípadoch určite nie, ale my sme sa ani nevnímali ako konkurencia, pretože keď Paľo začal pracovať napríklad pre televíziu, kde ja som robila, on predtým bol v Týždenníku. A ty si tiež bol v inom médiu, takže vtedy sme si vymieniali a šerovali a doplňali si informácie. To znamená veľmi vzácne veci, ktoré sme vedeli, tak sme dokázali si proste odovzdávať a posúvať sa ďalej v tých prípadoch. V 90. rokoch bola, hlavne do 98. roku, bola spolupráca medzi novinármi úplne samozrejmá a veľmi intenzívna. Potom sa to začalo meniť, dnes je to viac konkurenčné, ale keď my sme založili investigatívne centrum Jána Kuciaka práve preto, aby sa stalo nejakým takým hubom pre spoluprácu zahraničných novinárov, domácich novinárov medzi sebou, čiže áno, tento konkurenčný boj je úplne nezmyselný, lebo podstatné je naozaj odhaliť pravdu a potom ju uverejniť, aby všetci vedeli. Toto sme vlastne asi najviac dlžní Paľovi, to je náš najväčší morálny dlh, že pokúsiť alebo urobiť všetko preto, aby sme zistili pravdu o jeho zmiznutí a aby sa ju ľudia dozvedeli a predovšetkým jeho rodičia. Možno aj práve to je taký odkaz v súvislosti s tým 30. výročím od dnešnej revolúcie, že demokracia je super vec, ale treba vedieť sa naučiť s ňou nejako rozumne narábať. Ale to zo všetkých strán, aj z tej strany tých kriminálnych príbehov, aj z tej strany novinárov, hej, že vtedy to všetko bolo úplne nové, nikto sa nikdy tak predtým nesprával, to, čo sa dialo na Slovensku v tom čase. No a pre nás novinárov to bolo absolútne nové. A nikto nikdy predtým také veci nepísal, pretože predtým sa písali pozitívne veci, keď si pamätám. A pre mňa bolo naozaj vzácne mať také tie
hlboké priateľstvá, pekné priateľstvá s kolegami zo všetkých médií. Bolo to úplne normálne. Ak hovoríme o novembri, tak ja som mal v novembri 89-20 rokov, čiže to bola šanca, ktorú dostala moja generácia a my sme ju úplne zahodili, totálne sme to zbabrali a dnes sme tam, kde sme boli pred 30 rokmi, lebo ukázalo sa, že to, v čom žijeme, nie je demokracia, je to len nejaký fake, ako na povrchu sa to tak tvári, ale naše inštitúcie sú kompletne nefunkčné. Pokúsim sa splatiť časť toho dlhu tej ďalšej generácii, ale v podstate je to na dnešných 20-tníkoch, aby my sa im pokúsime vytvoriť nejakú novú šancu a je na nich, ako s ňou naložia. Ja som presvedčená, že je čas za prvé ísť ďalej, pretože my máme problém v tejto spoločnosti ísť ďalej. My neustále sa hrabame v starých veciach, aj keď samozrejme je prioritné ukončiť staré veci. Ale netreba zabudnúť, a to najmä mladá generácia, nežiť ako my v minulosti, ale posunúť sa ďalej. A ja som presvedčená, že toto je ten najlepší čas. Zahojiť staré rany, pokloniť sa minulosti, ale ísť ďalej. Takže sa máme ešte čo učiť vlastne. Demokracia nie je nejaký stav, to je proces. A pokiaľ prestanete ten proces poháňať, tak demokracia na to umiera zákonite.